Čaute, dnes sme sa tu stretli, aby sme si ukázali vzorák úlohy číslo 10 z druhej série. To bola tá divná s tými veľa priamkami, čo sa takto nejako pretínajú v jednom bode a nejak zbierajú rovnaké uhly a koľko najviac ich môže byť. Takže, ako na to? Tak poďme najprv nejako odhadnúť ten počet priamok. To by sa nám mohlo podariť, lebo tak intuitívne asi moc veľa ich byť nemôže, že? Tak skúsme sa pozrieť napríklad na to, koľko by tých priamok mohlo byť v rovine. Dve asi fungujú, že? To není problém. A keď si nakreslíme tretiu, to možno vyzerá, že funguje na tom obrázku, tak nejak zistíme, že tento tu uhol musí byť rovnaký ako tento uhol a tak ďalej. Všetky tie uhly musia byť 60 stupňov. Teda je jasné, že tieto priamky zberajú ten uhol, ktorý je menší. Keby tento bol väčší, tak to vôbec nemôže platiť. A je tá šanca, aby tie uhly boli takto. Dobre. Vieme k týmto trom priamkom v rovine doplniť nejakú ďalšiu priamku do priestoru, aby zbierala uhol 60 stupňov? Ťažko si to predstaviť, že? Ale tak nejak intuitívne to tak ako nejde. A teda najprv by sme si mohli ukázať takú pomocnú vec, že keď máme dve priamky, tak kde sú všetky priamky, ktoré zbierajú rovnaký uhol s tými dvoma priamkami? Oni musia nejak ležať kvázi na osi uhla v úvodzovkách, že? Oni musia ležať buď v tejto rovine, ktorá je osou uhla, alebo v tejto rovine, ktorá je osou uhla. Lebo platí to, že keď ich premietneme do tej roviny, tak zrejme musí byť tento uhol rovný tomu, lebo potom keď ju zdvihneme, tak sa tie uhly môžu nejako zrotovať. Takže tá priamka môže byť buď tu, alebo tu, v týchto dvoch rovinách. OK. To znamená, že keď máme takto 360 stupňové uhly, tak tá priamka môže byť buď pre tieto dve priamky, tá priamka môže byť buď v tejto rovine, alebo v tejto rovine. A keď zoberieme iné dve priamky, tak dostaneme nejaké iné dve roviny, že? Ktorá ich jediný spoločný teda prienik je táto tu priamka, takáto zvislá stabula. A to je nejak prúser, lebo tá priamka zviera do všetkých typy toho uhly 90 stupňov, takže k trom priamkam v rovine už žiadne doplniť nevieme. OK. A tak zrejme to pôjde lepšie, keď do roviny nedáme 3 priamky alebo 2 a zvyšné buď necháme trčať ako z priestoru, lebo tu sú dosť zviazané tými 60 stupňovými uhlami. Takže keď sa vrátime k našom pôvodnom obrázku, tak keď máme dve priamky, ktoré zbierajú nejaký uhol, tak keď chceme nakresliť ďalšie dve priamky, ktoré zbierajú rovnaký uhol, tak môžu byť buď v tejto tu rovine, alebo v tejto tu rovine. No ale už sme si ukázali, že v každej z tých dvoch rovín môžu byť najviac dve priamky, lebo ak by tam boli 3, tak už sme skončili a žiadne ďalšie dokresliť nevieme. To znamená, že dokopy máme tieto dve, lebo v tej rovine už takisto ďalšia priamka nie je, plus tieto dve, že maximálne 6 priamok. Dobre. Ale 6 priamok sa môže dať veľa, že to nevieme dosiahnuť, lebo tu musíme ďalších 1000 uhlov vyrovnať, aby to šlo. Také trápne konštrukcia, čo ja viem, možno nejak 4 by mohli ísť. Napríklad, keď si zoberiete, čo ja viem, nejakú kocku a jej uhlopríčky telesové, tak to by mohli byť 4 priamky, ktoré fungujú. Hej, ale nejakých 6 to vyzerá byť akože veľa. Tak môžeme skúsiť iný spôsob, iným spôsobom to odhadnúť. Smažem tento tu bordel. Tak. Predstavme si, že si zadáme pevný uhol, ktorý budú zbierať tieto priamky. Je nejaký uhol alfa. Teraz máme jednu priamku, tu. A kde teraz sú všetky priamky, ktoré zbierajú uhol alfa? No, moje kreslené spokojnosti sú teda biedne, ale zrejme to vytvára taký nejaký kužer okolo tej priamky, že? My proste tak otočíme tak tú priamku s tým uhlom alfa. Dobre. Takže máme, že všetky priamky sú na ramenách na stenách toho kužera. Dobre. Čo môžeme spraviť? Tak my si zoberieme teda nejaký takýto kolný priesek, to je pružnica.
A teraz tie priamky na ňom sú nejaké body tu. To som ich asi zbytočne veľa nakreslil, keďže vieme, že už ich je najviac 6. Ale tak, aby to bolo názorné. A teraz uhol, ktorý tieto dve priamky zbierajú, samozrejme nie tento uhol do stredu, ale ten kužel teraz máme akoby takto zvislo, že tu je jeho vrchol a takto ide do tabule. Že tabula je kolová, ten kužel kvázi. Takže ten uhol, ktorý zbierajú, teda tu na niekde vyššie. Ale ono je jasné, že keď bude rôzna dĺžka tohto oblúku, tak ten uhol, ktorý tu dostaneme, bude rôzny. To je nejak jasné, lebo vzdialenosť týchto dvoch bodov, keďže sú na kružnici od tohto tu sa nemení a mení sa dĺžka tejto strany, takže tie uhly budú vychádzať rôzne. OK? No, takže na prvý pohľad by sa mohlo teda zdať, že najviac, že každé dva body na tej kružnici musia byť rovnako vzdialené, čo teda vychádza, že tu môžu byť iba 3 body. No, lebo keď už máme viac, tak nejaké dva budú rôzne vzdialené, teda dokopy 4 priamky. No ale problém je v tom, že keď si pozrieme na to zakreslené dve priamky, tak ktorý uhol oni zbierajú? Podľa definície to je tento, ne? Ten menší. No, ale keď my zmeráme tento tu uhol, tak ono sa môže stať, že to bude ten tupý uhol, že? To znamená, že tu môžeme mať dve vzdialenosti medzi tými bodmi na kružnici, akoby jednu pre ostré uhly a jednu pre ten tupé uhly. To znamená, že keď máme kružnicu a tu máme bod, tak môžeme mať teda dva body rovnako vzdialené tak, aby tu vznikol ten správny ostrý uhol a potom ďalšie dva body rovnako vzdialené, aby tu vznikol ten správny tupý uhol. Viac ich už byť nemôže, ale to je sakra, to je problém. Zase za tých istých 6 priamok, lebo 1, 2, 3, 4, 5 plus 1 tá, ktorú máme v strede. Tak čo s tým? Možno si tých 6 priamok pôjde. Lebo už dvakrát sme to odhadli a vždycky úplne rôznymi spôsobmi a vždycky nám vyšlo 6 na to. Tak poďme sa zamyslieť, lebo tu nejako by sme mohli vidieť, kedy nastáva. Týchto 5 bodov na kružnici nejak musí tvoriť pravidelný 5-uholník. Že? Lebo tieto vzdialenosti musia byť rovnaké a tie uhlopriečky musia byť druhá rovnaká vzdialenosť. Tak, pravidelný 5-uholník v priestore, neviem ako vám, ale mne pritom tak zablíkalo, že pravidelný 12. Prečo? Lebo pravidelný 12. Viete, ako vyzerá, nemám tu obrázok, takže keď neviete, tak si rýchle nagooglite pravidelný 12 a vám to vyhodí. To je také teleso, ktoré je pravidelné, to sa nadáva platónske a každá jeho strana je pravidelný 5-uholník, stena je pravidelný 5-uholník. A tu nám nejaké 5-uholníky majú vyskakovať, takže to je dobré. No a potom nás tak nejak napadne, že teda 12 stien má 12 stien a keď ich rozdelíme do dvojic proti sebe, a cez každé dve prevedeme priamku. No, práve moje kresliace schopnosti sú teda fakt biedne, takže ja vám to tu kresliť nebudem. Nebudem. No a teda pointa je tá, že keď vedieme ľubovoľnými dvoma stenami protiľahnými stenami pravidelnou 21 priamko, dostaneme 6 priamok. Teda vedieme ich tak, že ich vedieme stredmi strán. No a teda, keď si niekde máte pred sebou vygooglený ten obrázok, alebo lepšie máte doma model pravidelného 12 stena, ktorý mi nikto nenadelil, tak tam môžete uvidieť, že keď zoberiete ľubovoľné dve priamky, tak vždycky je tam medzi nimi do symetrie ten istý uhol, lebo sú nejaké dve steny, z ktorých vychádzajú susedné, takže je to úplne tá istá situácia, iba môžete ten 12 stien natočiť tak, aby vám tie uhly vznikli. Takže odpoveď je teda, že to je 6 priam. A teda analogicky sa to dá predstaviť aj pomocou 20 stena, ktorý je, keď niečo viete o tom, akoby duálny v pravidelnom 12 stenu, lebo to funguje tak, že keď máte pravidelný 12 stena do stredu každej jeho steny dáte prochol a pospájate ich, tak dostanete pravidelný 20 stena naopak. Takže takisto funguje konštrukcia zobrať pravidelný 20 stena a viesť priamky jeho protiľahlými vrcholmi. Čo je úplne presne tá istá konštrukcia. OK. Takže vravím, keď ste čakali nádherné obrázky, že tu budem laserami mávať a vystreľovať priamky, tak musím sklamať, lebo také nástroje a vybavenie žiaľ Bohu nemáme, ale tak snad ste si to dokázali predstaviť. Keď nie, tak čo? Máte smolu.